Krásny deň! V Bratislave sa 7. až 9. marca koná už 3. ročník festivalu Inner Winner Slovensko. Je to inšpiratívne vzdelávacie podujatie, ktoré prináša skvalitnenie súkromného aj pracovného života a týmto vás na neho srdečne pozývam. Počas 3 dní vystúpi 36 rečníkov zo zahraničia Čiech a Slovenska, ktorí vás na interaktívnych workshopoch vtiahnu do deja ukážkami technik a pútavými aktivitami. Máme pre vás predstavenie programu v piatok. V piatok ráno naštartujeme hneď ráno spoločným korporátnym bubnovaním a smiechológiou. Festival otvoríme vystúpením zahraničného hostia Anthonyho Achmata s témou komunikačnej zručnosti v predaji. Áno, práve Anthony v minulosti koučoval aj Steva Jobsa. Zuzana Karpinská porozpráva o tom, aké pasce na nás číhajú pri dôležitých rozhodnutiach a že sa rozhodujeme inak, ako si myslíme. Jan Dubnička nám pomôže zistiť, čo v našom živote nefunguje a ako zaujať postoj, že zmeny sú dobrodružstvo, ktoré nás vie posunúť ďalej. Životné súvislosti ako korenie psychických problémov a chorôb v podaní Pavla Hiraxa Baričáka otvoria druhý blok workshopov. David Kopecký nám poradí, ako objaviť svoj osobný príbeh a použiť ho aj v pracovnej oblasti. S Martinom Hlinkom si zlepšíme svoju osobnú produktivitu a zatočíme s prokrastináciou. Cez obednú prestávku sa v rámci oddychu a zábavy prejdete po koberci slávy. Poobednejšiu časť workshopov otvorí Roman Braun z Rakúska témou, ako nás hodnoty manipulujú a ako fungujú z hľadiska NLP. S Lunou Isis Maškovou objavíte svoj vlastný tanec pomocou tanečného štýlu Freela Dance. Dovolíte si byť taký, aký ste vo svojom vnútri. Barbora Kubíková vás prevedie neprebádanou mapou života, objavíte iný pohľad na svoj život a na budúcnosť. Posledný blok workshopov otvoríme korporátnym bubnovaním. Drum Circlom v podaní Mira Randušku. Odviažete sa v rytme bubnov a perkusí, ktoré pomáhajú prekonať rôzne bloky v tímoch. Katarína Kovalčíková nám vysvetlí, ako využiť to, čo nás na druhých dráždi pre lepšie sebapoznanie. S Marcelou Semper nazrieme do hlbín metódou reflexie osobnosti symbolom a dozvieme sa, ako sa orientovať na to podstatné. Počas celého dňa máte možnosť vyskúšať si zdarma ukážku coachingu v koučovacej zóne a stretnúť prednášajúcich naživo aj mimo sály. Uvidíme sa na festivale.